Longheat Production a MD Pictures uvádza. Dokumentárny film Takže keď sa povie kapela Gypsy Coro, tak sama o sebe to slovo, same o sebe to slovo Gypsy Coro je top. Pre mňa to bola vynimočná kapela, ktorá už žiadna kapela nenapodobní, ani nikto neprebenie. Čo ma napadne, keď sa povie kapela Gypsy Coro? Mnohí z vás povedia asi legendy alebo páni muzikanti. Pre mňa, ako pre muzikanta, speváka, to bola dokonalosť. Juraja Adama alias Gypsy Coral som počúvala už od malička. V detstve som sa ťažko vyrovnávala so svojím postihnutím a s tým, že pomaly a isto strácam zrak. Ale Juraj Adam svojimi piesňami, svojim nádherným hlasom a vôbec osobnosťou, akou bezpochybne je, mi v podstate dodal také odhodlanie do života a pomohol mi stotožniť sa s postihnutím, ktoré mám a v podstate prijať samu seba takú, aká som, aj napriek svojmu handicapu. Gypsy Coro pre mňa znamená prejav. Na tejto kapeli ja som vyrastal. Mám na nich strašne veľa spomienky. Vďaka ním dnes mám chlieb v ruke. Oni bola moja inšpirácia. Vďaka ním som chcel hrať. Strašne sa mi ich hudba páčila. Gypsy Coro a Milan Tancoš bude pre mňa vždy jedinečnými a dokonalými muzikantmi. Vďaka ním sme sa naučili hrať aj spievať. Vďaka ním sme poznali, čo je hudba a spev. Oni svoj originál styl dokázali prebiť do Česka aj celého Slovenska. Romovia ich zbožňovali tým, ako hrali svadby, narodeniny, zábavy. Človek sa mohol zabávať a tancovať, piť s ním na dvorane. Každý jeden člen tejto kapely je pre mňa legendou. Milan, keď začal spievať, on spieval z celého svojho srdca. A ten hlas preniká človeku priamo do srdca. A preto bol veľmi dobrý spievak. On dokázal aj človeka so svojím hlasom rozplakať.
a všetci, čo hrali v tejto kapele, mali krásne, žalostné, citové hlasy, ktoré už nikto nenahradí. Chcel by som poďakovať romskému kanáli Rom Hit, ktorý usporiadal taký legendárny dokument o skupine Gypsy Coro Peťo Bosovi. Pre mňa ako Gypsy Puťo Jozef bude vždy na prvom mieste kapela legendárna Gypsy Coro a Milan. Aké sa pendia o Duris, Milan bol len jeden a Duri takisto. A už nikto iný taký nikdy nebude. Ale sa ste bachtal. Čau. Štýl je len jeden. Štýl není, že taký, alebo taký, taký. Ale my Romovia máme len jeden štýl. A to je Gypsy Coro štýl. Čaute priateľia, zdravím vás Gypsianka z Detvy a som veľmi rada, že sa môžem aj ja vyjadriť k mojej najobľúbenejšej skupine Gypsy Coro z Pavloviec. Pre mňa skupina Gypsy Coro znamenajú veľmi veľa. Už ako 9-ročná som ich začala počúvať s mojou mamou a každý mesiac sme museli mať ich novú kazetu, nový album. Nezabudnem na to, že ako 11-ročná som mala šancu ich prvýkrát vidieť, kde hrali Zábavu v blízkosti nás vo Zvolene, za čo veľmi pekne ďakujem, bol to naozaj neopísateľný zážitok. Pravý štýl hudby bol pre mňa takým nakopnutím, aby som začala aj ja tvoriť hudbu a spievať, venovať sa hudbe aktívne a žiť hudbou. Skupina Gypsy Coro z Pavloviec boli pre mňa inšpiráciou, za čo veľmi pekne ďakujem. Gypsy Coro boli, sú a budú pre mňa naozaj tí najlepší. Takže pozdravujem skupinu Gypsy Coro, Gypsianka z Detvy, čaute. Obľúbený muzikant. Všetci boli moji obľúbenci. Jak začnem od legendy, od Milana Tancoša, nenahraditeľný spev. Miro Čičák. Dodnes ho ešte nikto nenahradil, čo sa týka bicích nástrojov. Marian Tancoš. Krajšie, lepšie solo som v živote nepočul a ani nebudem počuť určite. Čo sa týka Jana Kešeľa, to bol frajer, pán gitarista, pán spevák s charizmou. Čo sa týka Juraja Adama, pán gitarista. Ale čo sa týka Jozefa Tirpáka, nikdy nikto ho nenahradí. Nikdy. Nikto nezahrá to, čo on. On bol môj vzor. Ako muzikant je to dobrý človek, mám ho rád. Takže asi môj najobľúbenejší z nich bol pán Jozef Tirpák. Takže ku kapele Gypsy Coro poviem asi len pár slov. A to, že sú pre mňa a pre moju kapelu veľkou inšpiráciou. Dodnes v štúdiách sa snažíme získať ich zvuk hudby, aký mali oni, ale to už nedáme, lebo toto, čo oni dokazovali, to bolo niečo neskutočné. A samozrejme i ostatné kapely, ako je kapela Gypsy Daxon, kapela Gypsy Ternečave. Hej. Ja som pokorný muzikant a veľmi si vážim. A obľúbený muzikant z kapely Gypsy Coro je samozrejme Oťo Tirpák, lebo tiež hraje na bas gitare, ako ja. A takú popularitu, ako si získali oni, to už asi nezískame nikto. Nikto z nás. Nikto. Keby som ju mal opísať dvomi, tromi slovami, tak by som im ublížil. To sa nedá. Dve, tri slova sú málo na to.
Či ma inšpirovali? Samozrejme. Inšpirovali ma ako muzikanta. Lebo ja do svojich 18 rokov som nepočúval romské pesničky. Tak viete si predstaviť, že ma inšpirovali tak, že som sa otočil o 180 stupňov a začal som vnímať kapelu Gypsy Choro. A pod pojmom kapely Gypsy Choro Pavolce nad uhlom mi príde len jedno, veľká vďačnosť za štýl, ktorý nám dali. Sice hráme ho každý v svojom prevedení, ale stále ten štýl hudby berieme od nich. Takže veľká vďaka, čo sa týka celej kapely, všetkých muzikantov Gypsy Choro. Všetkých si vážim, všetci sú pre mňa vynimoční ľudia v romskej komunite. Takže není čo dodať. A môj obľúbený bol jednoznačne Milan Tancuš, ale všetci ste pre mňa hviezdy. Boli ste, budete tu a veľká vďaka. Bolo všetko, radosť, smutok a zimovrak. Hovorím o kazete. A o kapele Gypsy Choro, top legendy a vynimočne. Písmeno A, číslica 1, zrod a vznik už tedajšieho romského štýlu, ktorý sa u mnohých kapiel ešte nezmenil, ani sa nezmení, kolísku pavlovského štýlu. Skúste troma slovami opísať kapelu. Tak jedine Gypsy Choro. Proste tam všetci boli dobrí, aj basista. Ale s Jančom som bol tak najviac kamarát. On bol ešte asi z nich v tej dobe najmladší. Ja s ním som dobre vychádzal. Keď som chodil k ním na zabavy, tak s Jančom sme stále boli tak spolu. A čo sa týka Kora, je mi cťou, že som si mohol s ním nahrať jedno CDčko. To mám pamiatku na celý život. Takže pre mňa táto kapela znamená strašne. Obľúbený muzikant a prečo práve on? No nechcel by som nikoho podceňovať, lebo každý z nich bol vo svojom obore tým najlepším alebo veľmi dobrým. Ale ak by som si mal vybrať jedného, tak by to bol Juraj Adam, Gypsy Choro. Prečo práve on? Lebo on začal to všetko. On započal ten štýl, on naučil všetkých, ako to robiť. On bol tým ťažným koňom s tým úžasným hlasom. A pre mňa Juraj Adam je vynimočný človek, ktorý mi ukázal správnu cestu v hudbe. Naučil ma veľmi veľa. Za to ja mu ďakujem veľmi pekne zo celého srdca. Fakt sú a boli nenahraditeľmi. Týmto vzdávam hold kapele Gypsy Choro a stále boli aj budú pre mňa jediní muzikanti, čo ma dokázali osloviť. Skupina Gypsy Choro pre mnohých muzikantov znamená veľa. Boli inšpiráciou a vzormi mnohých. Ale ako to všetko vzniklo? Aký je príbeh Juraja Adama a spol?
taká čia pesávka, že fajtava kerla, že asi o 3 štár berža si mám pesáda čia, že sa zmanula o sípky a že čirla sa nasa z doktora proste a naši koda vyliečím ďavka, ale tak baš odaj gendem na nešpitáľa, oda dedaj soma zlá daha čio ma nešpitáľa a nudzi nás mám, tak cinde mám si gitára detsko a proti gitárica si kľúvať, svoje so baša okeraz mám, a pajíš mám oda chuňate zajemine nudy gitára, zajemila z mám. A furla ha pokračí na vás ola gitára ha pajíš sa mám sa 6-7 rokov ako mám cinde španielka, eda je da cinde mám španielka, bareder gitára na ukamo ola ha baša vás ima som vás pro akordy, má pro akordy si kľú vás a čirla mám sa zaj si fajta, že sa baša u nás, bodá sa s prlavúty baša u nás, tým balovou muzika, kaj si je loktára sa si. Na od Andre Fajta sa skada zakorenímen, barola z Andre Fajta kada, takže sa skastar te si kľú. Náš gaujomko 16-17, tak piraha za menge pa iš palo ulici, kýla gitle gitárenca baša u kraha sa ročave o Trnechára, čaja pro ulici samas, tak ja u kraha za menge očave náme man le Milano a proste kurt pripojí na zamen, giavá zamen, je baša okerahas. Vyšina o zahraničná gia baša okerahas. Kola 80. roky nasašťal jek o gondolan, teho sa s cimbalovka. Cimbalovka sa. Ale skupina, varhany gitary nasas. Nasas, ko kada vytvorinča, ko kada kerča. Čak amen kada kerčam. Kuňo Lenin a paleste amen. A amen rošlinčam kada. Úplne bo Lenin bud na bašača. On končinde, ale on sa počinde, jasne, bo našli pre nás, našli prekruci na žuda, amen sa ma sperša, ale sa z Lenin. O Lenin sa zapalende berš, amen, chuňa. Menča šu názu Lenin, ba šaveni ma dena šas mu kázu, horgi, pa žu páni dena šas ma. Te šu nen. Lenin, Lenin, no, o šu kargia z toho kela z Romadune. Na ramen nasas, kaj se gijame sas, väčšinou zahranična gija pa žu ďuris. Lebo Ďuri žiaľ nás tie gia okrem zraničná gia, tá stovke nás kola. Takže stovke nás, ale bašal nás kola gia. Andrej Gaží je otec slávneho muzikanta Slava Gažia. Bol vedúci kapely pod názvom Zmena. A ako ste počuli, oni boli tí, ktorí začali a tí, ktorí skladali hity, ako sú Vážlake mamo, Pažo páni, Čoreroma beše. Skupina Zmena prestala hrať v roku 82 až 83. No a pan Lende asi beržamen, stoďamamen, terďamamen a menge skupina, takže ja ukázal, že nieko nadžanla sa koso pre soste majnal teďante za te bašaven, lebo o kiki zo Deževs, nikda basovka iz kandrovasta na sas, a proste rozhodin, že máme, že bašala pre basovka. Od Dušan Lešinge skoro, nikda pre bumna na bašaďa, čauka palo skamin marlas, no a peňďam by bašala pre bumna, cindiam leske bumna, bašavlas. Omilane pre gitára bašavlas, teme, no a loukes skušinke rahas, sikňu ahas. A medik naujam keodake saureste, že chybila za menge te varhany, takže loukes mu šindiam a men paíš. Sergejam pro prehrávky, ha? Pre osvetové stredisko, dá sa si im najmi a jate. A odej samas a odej o Milan Peske Giapaž o klavíris a bašavlas pro klavíris. A upenťa, že kada bašavlas Andre ústava pro klavíris. Takže rozhodnite ma men, že bašalo pro varhany. Ale tým pádom na džanula zmenky, avkáčak, sar. Žuda náca z Loukes, náca z páreste sikion, Andre Savoreste. Nauka Loukes baša hlas, polia akorty, me niekeraz pre gitare leska akortos, a u si je pro klapka, klapkater sikiola skajú da akortos, te tvoje nauka sikiola z provarady. Že náca z les konzervatórium, abo vare kule si kaďa provarady. Peršo baša hlas o koro začínť, on poriede od 10 roky mandal ten a boter. On baša u nás peršo. Časar čavoro, terďuváza.
Gejo Mode, pa Zlengero, na oča, ovu džanla zovem je bašal kreo prebuna. On pa iš fende manke že oče, a vade za bašova menca, saroda me ge džala. No me Gejo Mode lenca za bašađom. Fende mište, zapeje man do kolektivo z lenca. Skušin kras, bašal kras, na hunjama me nauri, bo bašal kras, auri pro dvoura. Pro dvoura zabavija me ge kras tele šatra, zabavi zarodke raz, pir nas palo dural gavade o terne čaja, o ter čave, terne hara. Sprinđar de amen, a u kon amen vičin ker nas te bašao keren zabavi lenge bijava. No a kak lukes amen hunjam opre. Na začiatku kariéry bol Juraj Adam prísnym učiteľom s vysokými štandardmi. Postupom času, skúsenosťami a svojou sebakritikou sa zlepšoval a zároveň aj zvyšok kapely. Хуньом Ленца, теги явена, он мара курса звезды, он маса святого. Када сас баро, оямен, от зачатку маса самас, айсе безнамна, а преслави нас амен, те амен, про перша прегравки со геям, наймяяте Михаловца, те наймяяте геям, про перша награвки, а има амен огаджи вичинкер нас, е порота, те про сутяжи, про политическа песня пирахас. A na Leromendar Niko. Ďuri sa zígem presno, pažle ste na kerdžela schodco, abo sa me prebúna, kerdžela zbytočná prechody od naši ode, kde naši kerdžela zbytočná prechody, pažle ste. Lebo takoj zastavil nás, leske jek, či bíjal sa, či zabava, on ma zastavil nás proste hotovo. Kde, keď si varči vás mele pacienca, keď si vám ema leave se, keď inke razoji, aj nám išto, že zastavinel mal, maske kečovar pre nás, mám zastavinka na trenina, za náka na bašov keraz. A je leske nechcas. Leske mena ďanova. Ale pa i kerov leske, že mám kakého psíka, že ďuris. O ďanla, to je sov kamel. Men ten podobnínen kaska más, le miru zle urikám. Bo odávam, kde sa zleskoro hláso, zígem prezeka, kadžikano. A me odávam, kde mám deky dás, vyšina kadžikanov, bašaj venky dás. Dáka malo sa. Palo dáman sa zbudí, buď, a oka túži nás, palkaj som pa šebe, palkaj som škodí. To je legenda, pa leste znamo hino daže bez lačo sluho zigen, a spevako zjednotka, gitarista, zlavutari zjednotka, takže da pe za njih nadal dumate. Tako, Djuri je šino da ov anđavrik, sarčavoro me gitara leske propiko sa spirla spalo dvori. Some pametina v les. Mange sas 13-14, Mađava zle Andre Karčma. Pijaz jek pol deco, jek pivo zmato. Oma nan las kejre. Peršo melezi džavas, bokoro, a pa iž oma nan las. No, inače, Djuri fur drži svoje. Andre Leskere berša na džanav, či vare kukada sa izvladnjena.
Juraj viedol kapelu na začiatku 80-tych rokov pod názvom Gypsy Klaudy a celé 10 ročie niesla tento názov. Až na začiatku 90-tych rokov sa názov kapely zmenil na Gypsy Coro. Medzi rokmi 84 a 85 vyšla ich prvá kazeta Gypsy Klavni alebo Gypsy Coro 1. A pod prvšou kazeta Kerďum. Kerďum akol, vedeže v kvale Ternihách, ktoré sú Terne Čave, vaša vlast, o Milan Tirpák, o Miruzo Gažic, či vlastne o Kerďu Čičak, me, Štárďane, ja opravil o Janku sa zamenca z Vukáru. Čiže Avko dá sa zmeniť. Té dvojka natočím ďom Lenca, Leterné Čavenca, aj mé trojka Aule Míry skupinou Milan o tancu, že ja pažmande. Aule má Oťus, a jo Oťus pažamende, o Janču sa zamenca, o Janku zopal sa zas pažamende, Komenk, no, Kiki sa. Proste má sorry skupina sama spred trojka pre štýrka. A má postupne menká, kero stráda, z Bašau Kerahas. Vek Angalmane má sa spopulárno, Džuris le Milá noha. Vo... Oledí Bašala zakor. I má rakor, on... Pina do Džuris le Milá noha, Poločeské drakári, Brnoste festival. Sa som Džuris populárno, Vek Angalma. Sa zvar sa ve problémy len. A prečo Milána via palmande, bo má sa záver kapela. No rozdykle na on džanna skôde Láčok, iné pen Gavrik, ile man. No tedy star pokračí na hasfot. Prečo skúška voda sa s... ko Milán predvora. Tá magia z rozstráne sa ma z... sa z Peskera rozstráne, me som ma Míra kapela rozstráne. Tam má peš džanlas. Dane sa problémy, aká ju sa. No ale má sa na mňa stoťa máme, keď dám štúdio, kada, nakrám vás dňa pre zmejko peňa. Vás dňa bez úplne celkom. Na štúdia mene, keď dňa kariéra buď, ko kvetík, ke kvetá, na pod vás dňa buď, srdečky a mene. Penaltu ke parlamente sa zlaču či tej za Džuri za koru. To Milan sa za jeho Milan sa pramende slabo. No, slabo pramende sa nadumino, že te gijaven, ale da, vriskin ke na, o pramende na vriskin las, bo Milan ke paže ste dovolí nás. Ale zase paže Džuri za mene na dovolí nás. Lebo tam by bola sila. A penaltu, kde ma opak inžom duvar, kde kanale pa cinca čiva za vás, kere nervende. Lebo opäť keď ten džolat prekodá rytmus. Od začiatku dneso dávka meni tu na vás dnes, začiatku dnes, tak daráha, dúmi dnes, kada sa sprísnal začiatku, káke bašal, káke, namište, pretel tu, kada dnes sa oddal. Ale má sa, ale sketu, ale sketu, Ďuri sa sprísnal pre hudba, naši fenom. Musím ja presne skete bašal, tam na baša vehas, vyskynal svetu. Ďuri za mesti každý bud. No, Milan ima pravi, o Milan sa soko vlede pramente. Veske je tja, hlavne hudba je tja. Nekje zmilki, nekje da, e hudba hudnika, vidio, lipo bi zabavi nekje. Ima nas kad dađa. No, ja veske djela su da je presne djela hudba. Žuže mi djela. Ali da, meno da, pismo sam vidio, mi tje leste, a automatički, znači hudba hini. Ov tvorin djela, a mi pismo, odaj si hudba, meni hini. No. A iz 90. roku kňa máme Žipre, Brnoste pro Báru, festival sa, celosvetové festival sa. No ode kňam te bašal kereň, ode amen Prinžar de Saore Roma, ode amen Preslavinžam, kňa máme. No akorau ja pažamendo, Janču sa o Kešovi pažamendo, ja Tovamenca má bašala z 90. roku.
No a ima pri nas palmende tepalo Čechy Oroma, pri nas pirásne bašení zabaví, bíjava. Má sa za mňa rozbehnuto, sa zúda. Juri Zokoro, da, to je meno. Znači, pevleske odlav ima inakšo. Va rekaj, prevđiv si koro tak, sako ležane, čavo ležane, dura, na mek dospela. Živši koro, to je legenda bezpanja, da, a Ejla. Mila muvija ovačinja. A Juri Zokoro, to je respekt, da, vsake hudba, te savoreste, to je legenda, Ejla fut. Ostravate sa z baro festivalos. A väčšinou ďana za máre gíja men manáďana a so teďan. A čiže tavka men gíja a čela za máre, lebo slovka men a men búd gíja sa. A men náďa a sa treninen, by ho dá o jamen teraz to džamas gíji. A men hejna boša džamaska, ako je džas zbytoče trenin džamas a zbytočola ovrika a men prebešiama zode. A men máte džas a men sa z nebe gíja, púr, pažo mi lám požo ďuris. Mamo moja, sa džas len sa teba šoven. Vráte, díky nás len o ný pôs, hotová sa s. Le Milan, le Ďuris, le legende, no, hotová sa s. Amen, pa iš toloberš, paž len de hviezdy sa mas. Ný pôs merna stepala mende ma, sar len sa s díja vás baša vás. Vyrázi ma, bo sa mas známa, pal sa vri Česko-Slovensko a dokonca na sa zamenaní kanát peske to dýchinen. Lebo Andro Kurko štárbal baša vás. Štával Andro Kurko baša vás a o gíja stovky raz. Sako pomaly, sako čon, sako dýto čon gíja nejve auria na vás. Furt, lebo amen strašne kada bavím vás. Slušnosti je vždycky přivítat vzácné hosty. A já tady mezi námi srdečně vítám hosty ze Slovenska, určitě je všichni dobře znáte. Je to nejpopulárnější romská skupina Čech, Moravy a Slovenska, Pavlovci z Michalovec, neboli Gypsy Coro. A pirát celou Československu, ta sazoda zážitky, kamarátstvo odsúzený po saprinžár na zamen. Bia vode džaha ste vašen, bia vode avka sa. Tak väčšinou džaha ste vašen, zabaví sa s naši penál. Medi do džaha má plno sála sa z nýpos. Zbaví nás pen myšte. Sa zmyšte, varikaj, varikaj. Saz má ribenta, ale saz problémy, no. Saz probléma menca. Na počinná zamena, vás kedy čúčeš, bo má ribenta, saz. A rekaj, myšte saz. Bíjava hostiny, dá saz. Joj, kamaráta buď, dám, a kapilu dáte pre živet. Porá sa vám, saz. Žíka náke, písite po Facebooku kamaráta. A pamiatka koda, samé pirdžama, pirdžičiam, zabaviť, osiny, bíjava, put, a väčšinou po Čechy, odeba sa pláhu. Amen muši náskali a te dživen. Voda mári lopáta sa zle, bo amen palkada dživá za rudás. Barelové. Voda cako kurko na hás, po 15, po 20 tisíc. Voda štárvala na kurko baša v hás. A
Ademo Torenzo da Nila Mengjaz Mišto. Ale ma sar campiola si vende te piren, mo sa jola dva resto. Do fagina ha salu raci, andro motora. A ze kanana do jazz, jek banda do jazz je paš, a je paša čas andro motora, bo mo sa jonas. Kaj sa ukrena zavo, sakra sa? No tak jazz napríklad streda te paša vem piatok, sobota, nedelja. On ta podľa diálky, jazz 300, 400 km, 500 km, andro motora podľa drum. Zasúva z 2-3 hodinky, no pokračí na hás ďalej. Napálkaj som nipoš, že na sara mesa ma. Na menča mi ma rekaj, kde nás ima rako legendy, jako legendy. Menča pro festival jazz, máme dar lautára dar nás. A priznavina máme, men tiež len dar rako, šu nás, sar bašaven. A zna zima rode sa bašovim šukare. Zna men dar dara. A tam je len dar dara. Ale ja men väčšinou o men vrajnke na. Kaj ťa žas ode vraj na. Niko, Andro Dido Balka na bašovlas a na gijavlas are skupina Gypsy Coro. Vašo do ni pozmerna spal calo Československo palka di skupina. 48 hodin te bašaven. A kanadžan 6-7 hodin od bašaven džan kejre. A my sama stýraní ľudia. Sar zabaví a kabijava všade. Ale ma vás kere rovne mám te handelas. Me pro tam pašu vás upindre mám ge morla, lebo nerabili nás. Ja se, me mám trápi nás, trin džives. Pasilo na spev, kod je skupina Gypsy Coro? Savorenca. Sar on gliav nad me palendeđa vas, sar me gliav vas on palmandeđa nas. Saro Milan, Saro Jani, Saro Milu, Saro Djuris. Proste penaltu ke ade, amen proste sama salači. Da, amen ge penalt legendi. Ba amen sađa nas. Amen ade, pošto amen de nasa za iso, oj slabo, oj na džanlas, oj proste te gijaven na džanlas, a de to djelas, kales gijal, to djelas kales gijal vas. To sam ja men baj nas ima pažamen gdje sara mesa vas. Kadi su amanca sas, salače sas. Salače sas, sa, le, lejanis, lejanis, a lejanču sas, viški opre su amenge ovci udelas, opre teoviški sas, andro, andro, andro vokali te cilden, Le Šankus, Slamenge dopro, amen doprovodzím vás, ináč sa Stomilan, Androvišky sa, ale vyšina te Anglal ďala solo spev ďala zo Milan, Anglal spev solovo spev, ďala zme príklad solovo spev, sako kolos, stredy nás amen, bo je kolos ďala zo, jak me, bo amen štár živie zbaša vás, tak muši nás amen gavka, amen te stredin keren, oj te ikera zauri. Takže manca gijavlas buď Tomirus, tej Leandro druhotercos, abo otius manca druhotecos gijavlas. Stredinke rázamen, ale Andro Višky, Višina Ďalazmange, buď to o Janis, abo o Mila. Odá sas a menej Andro Višky, so kantolas oprete do cilde, oprete do vás. Yeah.
Marijano. Marijano tiež láčo sa zo Marijano. O Marijano proste a men zeka nejdela z Angla, levaranenca. Uvieva, kaj čo sa zo koro si tia pestarca. Ako sa teo oťus, bas gitarista. O uspev je nička sa zo oťus. O prospev sa zborime. Lemila noha. Ovdžanlas, tete bašaven. Ovdžanlas sarte bašaven. Ovdžanlas save akorti, niska, opre. Omirus, tā būnāši sas kraļis. Tā un pēc sasgeile, un savu relāče sasa, tik izdieboši ko. Basgitarista sasdiebļotka. Savu Romarijānu, sanu. Keď si ja v Kašundium, kaj vakren, le Milan, kam ja je, kvare sa ote na podobnine. Naši na podobnine. Oj leskoro lásos, vareko, presne te gievel nadelpes. Oda Milan ča jek sas, a koro tiž jek. Štýl, ktorý zaviedli Milan Tancoš a Juraj Adam, je dodnes kopírovaný a v niektorých romských kapelách tak uznávaný, že sa k nemu snažia čo najbližšie približiť tým, že ho napodobnili. Medzi rómskou komunitou ale iná konkurencia nepripadá k úmyslu a potrvá ešte dlho, kým sa vzdajú toho mienenia. Milan je opeske... Sas proda, terđolas, o Milan, oj, ov kamlas projano hudba, projano spev kamlas. Ov nakamlas, oj, čine stejle, oj, džas, oj, si džares, oj, se denaše, sare dovare, save, opre, tele denaš kren, a dena o Milan šukares, ov kamlas, presnje, sov kamlas, ali ov, gijavla šukares, sa, proste, paleste, Paleste budkam plas bite vakeren, so presne kerla sa. Vláčo manu sa, zláčo i leskero. Omnadžanja, omnadžanla znikda te poceninen skupina, oj nam ište bašavel, omenga šarlaskaj se skupinen. Puh, Milan, džanla ste vi hazinen leni puha. Leske sa s červeni, bijeli, černi, leske sa sa zjek. Sa prema z Roma. Ena za digilja, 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 fur džas. Donesa s problemi. Yeah.
taký spievok, aj sohlásovský, to je nenahraditeľný krális. Takže on pen rodena zo Milano Ďury, zárakle. Ale Milano, Milano sa zjilo. Jilo lesas a jile star giaulas. A ďanulas tejte vaš odá gia te kerej šukár, lebo andro jilo giaulas lení poske, lebo ou, jile star bária pujlia a giaulas jile star aj cia, že ou bud pre dživdia odá naláčo. Ou bud odá naláčo pre dživdia a ole naláče ve cendar sú pre dživlas kerlas o gia. De kerlas väčšinou o Milan pal peskoroši motos, lebo Milan ale sa aj so dosť naláčo životo sa u cikneske. A že idem cikno, ale javka 10 roky, opäť schuňa pejš Andrej Bichova, kašate. No, ko lestar má peske kerla zo gíja. Savo životo zle sa, sar kejre sa, sar, no proste savo, lesa naláčo životo, savo reske. Omegeva kerla zo je väčšinou. Andrej školi de naš kerla, Andrej polepša umja sad, Andrej ustava sad. Čo bolo receptom ich piesmi, že vytrvali až do dnes a sú tzv. Evergreeny? Sama spolu a z toho háze gíli, tak pomôži nás ide kavreské pro texty a pre hudba sa buď to Mémange kráze hudba, o Milan Peske kráze hudba a pro texty sama zvyšina spolu ima, bo kráha spolu o texty. No a sarka na sar, buď to sa zaukáže kráz te sa spolu, te hudba, a ale časteder sa z auka vyšina, že sako kerla z peske zvlášť. Kerla z úpeske, peskere gíja, tebe míre keraz gíja. A pájiš ďahas pre skúška, a nemá rode nás mekadigi kerďom, opelás Milan mekadigi kerďom, no a má z toho has a skúši nás. Pre skúšim kerazu gíja. A máš odámen keraz, cedečky sako, dujto čon sako, jak čon dá záver gíja uri. Fúr dá has neve gíja. Že proste sa zgíja bud a bud hity gíja aj cihín, kaj donieška naďanen tumen kalaterne, ola gíja naďanen, bo melen korkoru naďanou, bo mel malender bister kerčom. Aj cihíne gíja pro demovky kerde, kaj náne auri, a melender bisterčom. Bud gíja hit, a ne náne donieška, že dá žive. Spoda, metováz gíja bez nástrojos. Mám pre gitára, malú soďanou teba šenča pre basa. A pre basa, ako to veľ gíje, tak môžem len stejný štejro. Te gíje te teba šaven, te písinen hlava takoj komplet. A má čaj žava z lenge za skúšky na 5 minút, konec. A my nás chcela zopre gíja, sa nás zopre, len nás mide vás hanie, chcela spíš kopre. Máme čo vás chcela opračiť vás, chcela z druž gíja pro džives, chcela z druž gíja, kela druhý očus a druhý Janis. A kela dohto jedna gíja, skýdela sa do gíja, no žiadom sa dneš tam na no štúdio ťahas. Ale my na kela dva druhý tri gíja, kela zmeni máme. Dnes nech sa vieš šukáne gíja, kela Ďuris, ale nima sa dať si sa gíleské. No ale Ďuris sa disko šuká. Ďuris kela disko šuká, na kela. No a my na kela si sa gíleské. Milan Bašaula z Peske Kere, prvá rany, vyčinu nás mám. Džahazky raz. Hlava. Aj penla záver, živeš džahaz za 3 mináha. Džahaz za 3 mináha, 10 minút, komplet. Gypsy Coro vydali viac než 20 štúdiových kaziet a nespočetné množstvo domácich nahrávok, z ktorých pochádzajú piesne, ktoré vlastne len málo. Thank you.
Budki ja mesas. Tamen ja se gija a mare gija man sa sa urobli mi na mare gija so so amen gija u kerahas. Bo minule samasko djuris mu kao kerlas mangeta pripomenin djama mengu da mu kao kerlas u gija tu da sa šukar gija. Da del pa delat pestečune sa ure gija. No tak je ole pura nenderte i omas mangeta je 12, 13, ha, kala kala dujice gazeti abo cedečki so kerđam, no tak sas penátu keže kvalitno te nahrávka štúdio sa zláčo, odá sako kadela nahrávky prinžarel, ale sas mal niek ubiubimen gíji kaj mange ke, kaj kerđom Palmíri Romni, pre 12 kala kerđom, takže adi mange sas aj si ubiubimen gíji míri hitovka. Sarđal tu digi. Párez na svojom. A ja mi sa zakor na svali a kerďom palateka. Da od Đuri zlagi je vlas. Mesterčan. Ma močko než me do špitalu. Bo ja uznam, že ne budem žic. A naši Lara kao? Samo čislo skada. Šezmička. Kemal sazi kvrve je šezmička. Dvanacka, ih peder. Vino vranoste na točimen, koraklo, a ode, jek feder zo mange pes bačinel, e dvanacka. Čo bolo hlavným motívom, že kapela prestala hrávať? 2002 gema de Belgicko. Akor rozgeja mame savore. Rozgeja mame Milanavia Palma Amaro, Palestavio Otius, me god ne baša vas vaj Berš, ne baša vas, a pa ješ pračio ma. 2001 upolje pračio. A ja Milan pokračila za Slavu Afut. Met Otius pračio, ne baša vaj. A ta bolo to ťažkih djane, sazu da Pares. Pare, naši penal, kada... 2001 rok, mulja mangeda jodat, me ma tišli, a kada igen baša u keraz, bo me, a či on pažle trne čavenca, lenca baša vas vela cija. Na, ale, palo da, 2002 roku, avlek, avlja kero Milan andale Belgicko, stođa mam men pale, a baša djam do 2003, do 2003 rok, a akor te mulja o Dežev zo Kikiska i Havarinđa sa se snjehoda, muja, a menk palo da ima tišna baša vazavka i djed, omar naši baša džam, na dojin vas pe za menge, na dojina za menge da, evo to za men smuto, na de vas pe. Sazu da pare, no tak zvikos spolu zvukaris, kvalitno zvukaris. Da ma djela stejle, už to klesalo. A čijam šta Arđane, Beo Milan, o Fakovs, o Slavus. Na Milan, ušte peskoda čija Feder. Automatika, dvi džanore, de Feder, prijemljene, a mute pe zarodel kanke. Ale od dedike azmar, sas ina čones. Kamle primederni posten, čavarhani,
Štárďané spravili sami chybu. Lebo klavesy sami nejdu do neba. Každý jeden nástroj ide. Ich paloda aule o drogi. Nemáme nám do drogi, ale kazura, ale berš. Droginke rád, bašalke rád. Lebo ma, men ma najgen bírin na hás. Lebo me ma buba na bašalvať, mača gielke rád, svenca. Kuňam te droginke ren. A odá na láčo ma menke rád. A men ma, veď, a men ma tako kurko musí na hás. Te droginke ren, avka bašalke rád. No a v 2004 roku Milan Geja Andrangicko odebašala z Veslavu a pršo Marian Denasi a me Busto a pa je strana Pinsandra Miro Pouruska i me Geja. Saro Marijana u javko Milan Savo. Gejo Mandrangicko odozdinjom sa a mana bašo kirava. No a Milan pokračil nas furt Veslavu a bašala. Podeliš takisto. A svojek man trápino, žadá, že sa aj prizna vinov man Romane, ten ište kada sledinena a šunena, že donieška man kada trápino, že Anglo Meriben, o Milan man men kamňa, vyčinla z man tekere nechce dečko. Ta temeďa ňuma žo umerla, ta na keržo ma zlehal da nechce dečko. Ale tak naši nadoinla z man go na božestvo i tekera voda cedečko, lebo Odajstvo na božinstvo kadala Jovi svetkov je, že našim bašaďom. Naša legenda nás opustila 30. januára 2010. Tesne po tom, čo robil vo svojom živote najradšej. Spevom. Milan Tancoš skonal po skončení zábavy, ktorú práve odohral v anglickom Sheffielde. Zomrel nečakane a zasiahlo to doslova celý rómsky svet. Stále si v našich srdciach a vždy nám budeš chýbať. Odpočívaj v pokoji. Každý ho zbožňoval, lebo on mal taký hlas, jak Slávik. To škoda hovoriť. Jak nášho rómskeho kráľa spevu, bol náš ako Michael Jackson, no. Opa, a pamoško se vyraduje, pamoško se raduje. Spievak no, náš bol, najlepší spievak medzi Rómov. Naša legenda nás opustila. Ťažký spev a pekný hlas. Rómska legenda, rómsky král spevu zomrel a už taký nebude. Hrál po celej bývalej Československej republike i na Slovensku, respektíve v Českej republike. No ale bol známy aj tým, že táto skupina hrála za veľké peniaze. Svadba Kristíny, všetko hral. Tak niečo, ako on spieval, ani si nikto netrúfa, že by niečo také spieval, ako on spieval. To bol super. Bol dobrý. Bol najlepší tým, že, ano, že mal dobrý hlas, skladal pesničky dobrý pre ľudí. Zatiaľ sú len dohody, prečo zomrel, ale jednoducho určitá nevoľnosť vznikla, hovorím, pri na tom plese alebo zábave. Pobočkal všetko a naraz pandula už bolo to. Tak, niko napačalas. Ternu manuž naši pačasnik. Vasovské sar, sarodá sas. Niko nađanula sar.
akurát som ma zade pred Olenkou, mluvia ode. No tak deň som do Pratu kemel, ale deň tam, to deň som na žungále sa sa... Na cudolý poske sa tam ešte, na menka menke. Cudolý poske. Rovna z jakatina, sa dá prezobať, či jaká raz soske. A na menka menke, nie som na pár, sa za menke. No ale taká je doba, tak si musel stáť, tak stalo sa to tam. Naši dňaz nič. O Milan, te živči jaz o Milan. A my na mesto vás pále, dnešné dobe, sarka dá, hinka náke. A my to ďama za mňa pále, le Milanova. Bo o mne bo všetko o kamlas. Kadi skupina same sa za skupina igen zora i sas. A my sama zne prekonateľná. Tá, Janis nás valo. To je chyba. Mírus nás valo. Ode náneča Milan Múvľa, ode náneča Ďuris, Marian Meng, no. Meng funginolo Marian teme. Nakala sa nás vále mu Merkerde. 2011 rok, ako o Mekenzi schudne pente bošave, tam má pirás pažlende, sikav kerazlen, trenin kerazlen, sikav jonas, teza gija vazlenca. Nemá polovke z pirás telenca, pa isem tam teza bašave. Ole normate prinjarin pirazlenca, auli. Lejš, 2017, avia choroba, rakovina prostaty, v štvrtom štádiu. A žike náke mal dečina. A je kera vlede v Lesku, i káke som, i zdravo som, i kera je cítina mal myšte, ale odi choroba mal hinno. A je penav, me preživ žijom dos, me dos preživ žijom. Me mange tenel paru pal miro životos. Znas ťažina mal. Ima spomienky. Preživ žijom dozenca. Dala spavila, časne sa srčila. Milo dáma. Meng sem tam, e hudba meng mám bavinel, tak kale čaven meng kamauan, kada tane noj len, kada mi ji kerel duredel, lebo kada lengeri búči, le kalestar dživen, oj pen kalestar mi ji kerel. Ale nič na ne dokonalo. Savoria jek parbušinov konec. Tak jek odkazi zin, že Saro Lenin dňa auli. Trival. Učiť sa. Nie transfertovať minus plus, ale akorty. A nebuď závidlivý každý jeden druhému. Kampel pez tebe čelinem. Bo sa ako kapel je udal mušine kamaráta ten na návidzinem pez. Oj, šukáre se bašave. Bo ďanem te bašave. Ľudom napred a hlavne odkazina, lebo mi stenge hlavne bumnisti, lebo on iďa na anglav e hudba, lebo gitaria. On musí ne tešu ne sobašaven, savo ritmus, rodal mango ritmus, kaj je feder, star je predete zaštinen, star je predete končinen, imar anglav musí ne težanen. Memange avkačak duminov, že namaj nás pen te povyšinen, je pre kávreste, ale maj nás sako niekde kávreske ustretí te džan, a niekde kávreske te pomožinen, bo me príklad saj penal palma, že me dosť butere skupinenge pomožinju, butere špivákenge.